Dáme si survival. A on zabije zombíky, že sa premenú. Niečím tvářa, ale neviem, či to sa stane. A musíme nájsť zombičku. Nemám ešte vykraftené nič, takže budem si to musieť vykraftiť. Všechno. Dom si nestávam, dom si urobím pod domov. A potom to zakopeme s hlínou. By to bol tajný bunker. Ale ja potrebujem teraz čo? Meč. Drevený meč. Jediné, že drevený meč, lebo nemám dobre. Stačí mi to. Zaberem si teraz. Ja som sa zasekol do keľu. Mám 1 000 000 gigabajt. Hopla. Čo mi to nejde vyskočiť? Som neparkourista nejak poďalej. Ja tu len nabúravam a mi začalo sekať. Červený smrek. Skade do keľu. Neviem, kde nájdem žele toto. Nie železo, ale kameník. Kamenný meč. No, zo železa meč, ale neviem nájem, lebo potrebujem drevený krompáč. Netreba mi drevený krompáč, lebo drevený krompáč je na kompostolni. A na kamene potrebujem nejaký krompáč, ale musím sa nájsť to postaviť. A skráľ zoberiem tie drevka. Hej. 4 drevka. Tak. Hopla. Jupi, mám to. Potom si to postavím. Jupi, našiel som to. Super si. A že vraj, tak ja z týchto lesov utekla babička Granny, tak ja sa jej nebojím. Čo je babička Granny? Na húpania. A potrebujem drevo na tej kompostolni. Môjmu bratovi sa viac darí, lebo má... že predáva predáva v Minecrafte kompostolny za 2 diamanty. No, môj brat v Minecrafte predávam celý stack cobblestoneov za 2 diamantov. Takže si príďte kúpiť. Áno, ja som si od neho ešte nič nekúpil. Prosím pekne, lebo ja neviem. Ešte diamanty nikdy nenašiel. Ja som už našiel. No, lebo ja netočím Minecraft. No, ale ja tiež netočím. Dobre, tu si to postavím, tu. Server. Čo zrobíme? Čo som to chcel? Drevený krompáč. A ešte paličky, kde zoženiem paličky? No ale jak z dreva? Daj zrobiť. Môj brat mi zrobí tie paličky. Diváci, a čo chceš, meč, alebo čo chceš? Krompáč. Krompáč? Palinčku. No krompáč chcem. Počkaj, dám ti jeden meč.
toto ti dám. Punch. Toto ti dám 2 palíčky a... Krom Počkaj. punch. Krom punch. mi Počkaj. treba. Krom punch. Počkaj, kde máš stromy? Hore sú. Aha, tam. Idem hore. Idem naťažiť, lebo vôbec neviem zrobiť krok. No tak keby tam mi ukazuje blbosti tam. Máte vedieť ako barseka, ne? No, to není celkom nový tablet. Môj zlatý. Jak ty máš mobil? No ja mám mobil, ale aj mne takedy vo videu môžete napísať do komentára, že či mne takedy nekajú. Ideme tak. Mne si kašľa. Tu dáme vykraftiť, tu dáme... Tu si chcel Chrome Punch. Už máš. Konečne. Chrome Punch aj meč. Jupi, ďakujem. Toto si vykraftím naspäť, tak sem. A ideme na čo? Ideme proste ťažiť čo? Ideme ťažiť tie kamene, čo to sú. Na kamenný meč. Jeden sa mi nedarí. Ale pravdu. Budeme hrať dobre som si dal dobre papričky. To nie je prásny. Neviem, či je to pravda, ale ja poviem do nejakej jasky. Ja už som hladný, takže mi dajte meč. 5 drievkov. Poď, kravička. Lebo ja nechcem byť hladný, prepáč. Mám 3 meska, dej sem. Prečo 2? Počkaj. Počkaj, jak sa je? What? Zabudlo, jak sa je? No jak sa je, kámoško? No ja som hladný. No lebo nemám čo papať. No v Minecrafte som hladný, ale tak mi nejde jesť. Dobre, keď budem mať malo HP, skúsim a daj mi meč. A torčky som si nezrobil. No. Torčky. Kde sú torčky? Kde sú torčky? Tu. Ne, ja potrebujem toto trendy nájdem. Ideme zase kraftiť. Joj, to mi robia na schvál. To mi daj. Krátko, dneska budeme to robiť Minecraft. Ale nie ten teraz čo hrám, ale ten skúšný to bol. Nemyslíš vážne, že mi nejde nič v Minecraft? Ja som bola, že dal som... Mám? Nemám. Obsidian mi treba, obsidian. Na torčku mi treba. Lebo ja mám torčku. Obsidian, a teraz kde mám? Ja mám meč. Čo chceš? No, drevený? Drevený ti asi Nepomôže? A ja som na jeden... Nie, ja som na 2 hity zabil zombáka. Čo som bol? Krávu na 2 hity. Kráva s dreveným 3. Ja 2. Asi som lepšie oficiálne. Uhlie! Daj sem uhlie. No ja nie som noob, ale ja som zombík. Dobre, tam vidím jaskyňu, ale to vedie na... Tu koľko tých. Ale teraz sa bojím, že mi všetko teraz dojde Chrome Punch. Hej, že keď vykopem tie uhlie. No, preto mi už dochádza Chrome Punch. Uhlie daj sem, uhlie nikdy není na škodu. To je dobré. Lebo už 2-krát som hladný.
Lebo to s tým Minecrafte sa nedá jazdiť. Aj tak som hladný, kámo. No ale mne nejde. Choď ochutnaj. Nejde. Čo sa ti nedá? No ale dalo sa. Keľu. Lebo keď máš malo HP. No čo, keď mám hladný som už, vidíš? A neviem, prečo ťažím, čo nemám. Uhlík nikdy nie je na skladu. A teraz tam nejak napasujem sa. 47. 48. Veľa, že bude mi trebať torčku. Kámoško. Čo mne robí srandy. Tam keď skočím, tam mi treba torčku. Fuj, tam je veľká tma. Jak teraz sa dostanem hore, kámoš? Rýchlo, rýchlo. Čo tu je? Ja som spadol meter dole. Jaj. Ale čo sa stalo? Teraz som skočil dole. Daj mi hátak. Čo? Čo tu je? Ja tu nevidím, ale... Čo tu je? Ale ja som spadol dole. Veľko príjme zachrániť, lebo nemám nič. Nemám veci. Pomoc! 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 Železo! Dámy a páni, ja keď sa z toho dostanem, vám sa ozvem, hej? Ako vidíte, nemohol som sa tam dostať, ale som vypol hru a mi zvízli všetky veci, takže už nemám ani jedno a som práve na pláži. Čo budem robiť? Viedžeri! Daj sem! Ako zachránený. Viedžeri! Brat mi hovorí, že mám tam niečo ukradnúť. Mrkev, daj sem mrkev. Mrkev! Kde je mrkev? Mrkev, mrkev. Dobrý pán villager, dajte mi mrkvu. Nedám! Čo lavieš? Čo? Daj mi mrkvu. Daj mi mrkvu. Poď zbijem. Poď sem. Poď, že ťa zbijem. No poď. Čo, sa bojíš? Bojíš? Poď, ja ti dám facky bomby. Nič nevyšlo. Reze, čau. Čau, villager. Ja tu kradnem iba mrkvy. Sú tu mrkvy? Myslíš vážne, že tu nemajú aspoň troška mrkvy? No, toto mi netreba. No, teraz kde mám mrkvy? Ukradnem posteľ. Stôl daj sem. Ale ťažko sa mi ťaží. Šukro. Idď preč. Ja si môžem zrobiť doma, ale jak, keď nemám nič. A žiadne postele tu nie sú. Kámoško, ty si robíš srandy? Aspoň kravy tu mám. Tu nám mu tu vyhodím. To je blbosť. Dobre. Ja som si von, nie! Čože? Sú také blbé stoly. Ja som povedal, že chcem tu ísť! Jak som to von? Fú. Tak. Malý villager! Villager, počkaj. Ahoj, Pálko! Brat
Poď sa pozrieť, aký malý villager. Čau. Kde ideš? Ostaň. Čo mi tu kradneš jedlo? Aj ty si tu cudzí? Ha? Ja som zombáčik. Kde si? Tu si. Poď, že ti jedno dám. Stoj, bambus. Jaký rýchly? Stoj, bambus. Budem ťa volať bambus. Poď za mnou. Ješ bambus? Poď, bambus. Chcem bambus. Bambus! Poď sem, vlastne nedožiješ. Ja zmlátim jak kravu, keď zabijam. Nekradni mi jedlo. Čau. Tu je ďalší. Vypadni negež. Počkaj, kde je ten zvonec? Že ich naláka bdenu. No a moje meno Vladko. A teraz, kde máme ten zvonec? Dnesko sa tu takto? Ne. Ale kde je ten zvonec? Blbý. A kde majú svojho šéfa? Tady majú tu mrkvy. Naozaj mrkev nemajú? Pre zajca? Nemyslíš? Ne! Super, kámoško. Ak nájdem mrkvu, bude konec videa. Čo to bolo? Jak mrkev. Naozaj blbá mrkev. Tento rok asi mrkev nesadí. A čaute, ak sa vám video páčilo, dajte like. Môj kanál je Vladko Pálko Game. A sledujte môjho brata. Brat, aký máš kanál? Pálko, aký máš kanál? Pálko, aký máš kanál? A môj brat má Pálko 9 kanál, ja mám Vladko Pálko Game, starý kanál, lebo ja som si chcel dať Captain America, ale mi to nevyšlo. A keď nájdem teraz mrkvu, ešte nekončí video. A zapamätajte si môj kanál a môjho bršata. Lebo dostáva rechty. A nenašli sme mrkvu, tak čauko. Počkaj, čo je tu?
A nevidím ich šéf, kámoško. Dobre, dajte mi jedno pívko. Zemák. Daj sem. Hej, čo je za? Dobre, a to by bolo všetko. Čaute.